Čím je doba rýchlejšia, tým pociťujeme väčšiu potrebu dokázať efektívnejšie a hlavne správne argumentovať. Viete si predstaviť, že by ste dokázali cielenejšie komunikovať s rôznymi typmi ľudí a presvedčiť ich za menej ako minútu? Švajčiarska metóda Struktogram je jednoduchý, no mimoriadne efektívny nástroj, ktorý vám pomôže pochopiť, na aké argumenty daný človek reaguje. Struktogram delí ľudí do troch hlavných typov a označuje ich farbami. Zelený, emocionálny, citlivý, hľadá dôveru a ľudskosť. Na nich platia osobné príbehy a úprimnosť. Modrý, analytický, precízny, miluje fakty a logiku. Tu zaberajú čísla, dáta a jasné vysvetlenia. Červený, dominantný, akčný a rozhodný. Potrebujú rýchle, priame a odvážne argumenty. Predstavte si, že dokážete v priebehu minúty identifikovať, s kým máte dočinenia a ste hneď schopní použiť tie správne slova. S touto metódou sa vaše jednania stanú oveľa efektívnejšie, či už v predaji, vyjednávaní alebo v bežnej komunikácii. Ak vás zaujíma Struktogram, ako funguje v praxi, napíšte mi alebo si kliknite na odkaz a pozrite sa, kedy je najbližší termín tréningu tohto výnimočného programu.